My ve Škoda Auto se snažíme dělat jednoduchý a čistý design, plný emocí, nadčasový, snažíme se tisnout vozu silný charakter, aby nám zůstal co nejdéle na trhu svěží a moderní, čemuž nám dopomáhá i náš nový designový jazyk, založený na preciznosti, jednoduchosti, redukovaných liniích, perfektních proporcích a bohatě modelovaných tvarech. Škoda Vision C se vyznačuje perfektní proporcí, jasně modelovanými plochami, vypnutými plochami a každá linie je vybroušená a má svoje opodstatněné místo. Jako celek je doplněna detaily, které připomínají šperky. Český kryštál je pre nás v Škoda dizajne jednou z najdôležitejších inšpirácií a v podstate aj pri hľadaní samotného tvaroslovia automobilov sa inšpirujeme tou ostrosťou a tou precíznosťou českým kryštálom. My sme toto chceli osláviť pri štúdii Vision C a rozhodli sme sa sklenené prvky implementovať nielen teda do exteriéru toho automobilu vo forme predných reflektorov, prvkov na prednej maske automobilu, log automobilov, ale takisto aj v interiéri, kde zohráva dôležitú rolu vo forme dekoračných prvkov interiéru, ale takisto aj ovládacích displejov. Práve preto aj tohoročná trofej Tour de France pracuje s dekorom, ktorý sme vyvinuli pri štúdii Vision C. Je to ritecká technika takého určitého diamantového dekoru, ktorý nám krásne chytá to svetlo a vytvára naozaj taký ten trblietavý, taký veľmi, veľmi elegantný zhľad tej trofeje. Pracovať na trofeji Tour de France je pre nás všetkých veľmi emotívnou, veľmi takou osobnou záležitosťou. A tak ako každý rok celý Škoda Design budeme Tour sledovať a veľmi sa tešíme na to, kto túto trofej vo finálnej etape zdvihne nad hlavou. Škoda. Simply clever.